No nazdar, vy svine. Dnes tu máme konečne aj recenziu na túto klávesnicu s názvom, no, tak by som si tak pamätal napríklad, čo to by bolo celkom fajn. Konečne túto klávesnicu od firmy Havit s názvom, alebo to je asi Havit Game Note tá firma, čižko říct, s názvom KB857L. Ty hovado. No. Predtým, než sa vrhneme na klávesnicu, tak tu samozrejme máme takú rýchlu rekapituláciu, čo nájdeme vo vnútri. A to je mimo kopec obalov, jo, a jednej papierovej sračky, ktorú môžete vidieť tu, preletieť. Druhej papierovej sračky, ktorá znova preletí. A tohto tu dementného obalu. Ešte tohto tu dementného obalu, ktorý obsahuje káblik, alebo teda taký ten plastový chuj, na to, aby ste si tam mohli káblik zmotať. No ale čo to obsahuje balenie keycap puller, čo som chcel zmieniť, pretože ten sa často nevidí pri klávesnicách, ktoré stoja, aspoň v mojom prípade, ja som toľko za ňu zaplatil, 25 eur, dámy a páni. 25 eur a to je veľmi dobrá cena. Ako už jeden typek v komentároch povedal, jedná sa o no-name klávesnicu, takzvané. Tudíž není nejaká známa alebo podobne, ale to nemusí byť nutne zle. Rovnako tak verím, že to nie je zle ani v tomto tu prípade. Pretože táto tu klávesnica je veľmi fajnová. Jo, ako minimálne v mojom prípade tá klávesnica funguje dosť dobre. A tak si môžeme nejako si povedať teda informácie o nej. Čo si asi tak všimnete na prvý pohľad, tu takto chýba numerická časť klávesnice, tudíž sa jedná o takel klávesnicu, alebo teda 80%. Čož mňa trošku sere, ja by som tu úprimne ocenil tú numerickú časť, ale budíš, ale ja si sťažovať zase nebudem úplne, všetko nemôžem mať, že áno. Ďalšou skvelou vecou, čo ste si asi tak nejako si všimli, formát tej klávesnice, teda tu máme celkom dlhý shift a tu máme jednoriadkový enter, čož opäť mňa trošku vytáča, ale zasa väčšina ľudí, že vraj preferuje jednoriadkový enter, nepýtajte sa ma, prečo mám rád, keď proste potom môžete mrdnúť, a už som to hovoril niekoľkokrát. Ale tu tohto žiaľ nie je, ale to je samozrejme iba nejaký si môj subjektívny feeling. Takže to vám je asi všetkým úplne urytí. Kábel je tu na krásny. Nič nejakým si spôsobom nezvyčajný, obyčajný dvojkový Ačkový USB konektor a táto tu sračka opäť, ale kábel je veľmi pevný a je taktiež aj pletený, jo, keby to zaostril napríklad. A teraz sa vrátime späť k tejto tu klávesnici, pretože skvelá vec je, že celé toto tu telo, a nielen vrchný plat, ale aj takto po stranách, jo, aj z hora, aj z boku, akurát to tu asi úplne nenapchám, ty vole, lebo si zhodím mobil. Jo, tak ono aj z bokov, zo všade, tá klávesnica je celokovová až na spodnú stranu, ktorú si môžeme hneď ukázať. A prečo mi ten mobil nikdy nezaostrí, ty vole. Aby som nerád tú klávesnicu rozmlátil. No. Udrží to? Udrží. Pretože tuto ma hneď očarilo ďalších x vecí. Za prvé je tu veľký počet protišmikových ploch, čo tým, že tá klávesnica je aj takmer celokovová, je veľmi akože potešujúce, pretože tá klávesnica sa vám zo stolu vôbec nepohne. Ďalej tu máme nožičky, čo tak nejak si je bežné, ktoré taktiež majú protišmikový povrch aj z jednej, aj z druhej strany. A túto nožičku nie som schopný vyťahnuť, ty vole. No a tie sú teda iba takéto obyčajné vyklápacie plastové z jednej veľkosti, ale tak. Mňa to nejako si nesere, aj tak tie nožičky nepoužívam. A čo je tu taktiež veľmi očarujúce, je tento tu vývod na kábel, ktorý si ja defaultne vyvádzam z tejto tu strany. A to je taktiež niečo, čo by som v živote nečakal, že táto tu klávesnica
za tú cenu bude mať, ja to tam neviem strčiť, ja som proste imbecil. Vidíte, že tu má samozrejme tu na aj takéto dzinziky na zaseknutie toho káblu. To isté aj tutok jeden a tutok ďalšie 3. Ale tutok zo spodnej strany je baňa plastová, čo nejako si dáva zmysel a toto tu je opäť kov. Môžeme si klávesnicu pretočiť naspäť, pretože tutok si samozrejme povieme opäť nejaké si ďalšie veci. Ako ste si všimli, lokalizácia kláves je, jak by som ju tak definoval, americká v zátvorkách Československá. Tudíž máte tu, ako ste si všimli, klasické znaky, jo, nečakane, ale máte tu aj slovenské a české znaky, ktoré sú však na týchto klávesách len vytlačené a tým pádom nie sú podsvietené. Čiže je to taký formát americko-československý, by som ho nazval, ty vole, lebo fakt ako neviem, ako by som to inak definoval. No a to je niečo, čo ja oceňujem, pretože ja ako rád vidím, keď to sú tie mäkčenia, ale zasa nejako si podsvietené ich mať tiež nemusím. Akože samozrejme, keď sú podsvietené, tak to nejako si není zle, ale ja som rád, že tu sú a hoci Al zapíšeš teda do začiatku, tam niekde majú napísané, že to len americká, tak tu máte aj české, aj slovenské znaky po všade týchto tu klávesách. Taktiež tu nachádzate znaky ako je hashtag a to máte samozrejme Y v prípade, že používate Querc klávesnicu ako asi každý normálny slovenský živočích. No a potom tu samozrejme máte tie klasické znaky, jo, keby ste boli náhodou čaptavý programátor, tuto máte hranaté zátvorky, tu sú zložené zátvorky a tu máte opačné lomítko a tak ďalej, podobné chujoviny, čo každý poznáte. Klávesnica, ako ste už rozoznali podľa zvuku, je blue switchová a tento tu blue switch je nečakane modrý a je klikavý, ako by ste si asi tak všetci domysleli. Je značky Gritech, čož je také, no povedzme si úprimne, není to najlepšie, ale zase není to totálne nejaké si hovno, takže tie switche fungujú akože mne bez problémov, sem tam asi nezareaguje jeden, aspoň sem tam nejaký mi príde, ale nejako si ma to zatiaľ nesere, čož je fajn. Tak, môžeme pokračovať. Aby sme sa pozreli tak nejako si na KeyCapy, tak si tu na Escape zoberiem s dovolením a ten je klasický, ja by som ho rád aj zobral z toho KeyCap pooleru teraz, prosím. A KeyCapy, ako neviem, čo by ste od nich očakávali, celé plastové, s tým, že vlastne tu majú, ty vole, jak sa to nazýva, keď tu na nie sú úplne také rovné, ale majú tu troška väčší uhol a tu samozrejme klasicky na vrchu taký ergonomický tvar, takú tú priehlbinku na to, aby vám tam samozrejme prsty krásne zapadli a zo spodu samozrejme to máte vyplnené priesvitným, alebo teda ono, je to samozrejme priesvitné, hoci sa to až tak moc nejaví, tak samozrejme priesvitný plast na to, aby tá daná ledka, ktorá to svieti, aby to krásne celý ten znak alebo celý ten daný text na tej klávese, na tom keycape krásne podsvietilo. Takže keycap drží samozrejme na takomto pluse. No a ako ste si už všimli, tak klávesnica je blue switchová, čo sú nečakane klikavé switche. Ten switch tam celkom drží, ako ste si všimli, nejako si sa moc tam teda nekyve. Ja by som ho mohol zobrať trebárs aj bližšie ten mobil. O tom, ako moc je tá klávesnica zasvinená, sa momentálne baviť nebudeme, dobre? No a tuto v prednej časti daného switchu, ktorý vidíte, že je priesvitný, tak sa presne tu krásne nachádza ledka, ktorá daný switch podsvieťuje. Ja som tú klávesnicu nejakým si spôsobom nerozoberal. Netuším teda, čo všetko je vo vnútri. Typujem, že ten switch je klasicky vystavaný ako klikavý switch, tudíž plast so stlačovacou plochou, pružinkou a kovom, ktorý tam samozrejme drnží na to, aby to pekne klikalo. A taktiež typujem, že vnútri to vyzerá tak podľa zvuku, že je len PCB doska. Switche majú pomerne nízku
plochu, čo sa týka reakcie, nemusíte ich dotlačať úplne. Trochu je to zavádzajúce, pretože vy síce ten klik počujete, ale v skutočnosti vám to až o trošička neskôr, až teda respektíve trochu nižšie vám to zaregistruje ten klik, než klikne ten samotný switch, čož dáva tak nejako si zmysel logicky, ale môže to byť trochu, no nie je to úplne najlepšie, povedzme si úprimne, a ak si vám to bude úrici, pretože väčšinou aj tak nestlačate tie klávesy takýmto spôsobom, ale proste do nich drbnete, takže to nejakým si spôsobom jedno. No a potom tu sú samozrejme väčšie klávesy, ktoré sú vybavené stabilizátormi. Ako si všimnete, tak trošku sa to vykla, ale mne úprimne to až tak moc nevadí. Ten medzerník môžete stlačiť kľudne aj tu a počujete aj podľa zvuku, že ten switch úplne bez problémov sa tam dotlačí takmer úplne na spod. Čož u jednej skvelej klávesnice menom Niceboy K445 element trebárs nemáte, jo? Tam máte proste medzerník, ktorý nemá stabilizátory, prosím pekne. Tam, keď ste klikli takto na bok, tak ten daný medzerník sa proste nestlačil. Ono to proste nezaregistroval. Ten keycap, teda ten switch, nešiel až tak jednoducho dole do tej reakčnej plochy, do toho reakčného bodu teda. A ako si môžete všimnúť, tak tu máme iba dva takéto stabilizátory po boku. Neviem, či chcem úplne ten medzerník vyťahovať, lebo asi by som ho tam už späť nedal, ale ten medzerník tam drží tak nejako si normálne. Není tam nejako si moc upevnený. Vlastne, keď sa ja na to zadívam, ty vole, ja neviem tú klávesnicu držať. Tie stabilizátory fungujú úplne na bežnej bázi, ako tie switche, tudíž tú klávesu iba držia a následne sa dajú tie switche stlačiť dolu. Čož nie je nič nejakým si spôsobom špeciálne, neviem, či tam je teda ešte nejaká si oceľová táto tyčka, ale vyzerá to tak, že nie. No a samozrejme tie stabilizátory nájdeme aj pod klávesou ako Backspace, samozrejme, alebo Enter, alebo Shift, takže tak. Tá klávesnica nemá dozvu a funguje perfektne. A taktiež má, žiaľ je to, nie je to dynamické podsvietenie, je to statické podsvietenie, ale ja ako náhle tú klávesnicu zapojím a posuniem ju trocha viac na kameru, ty vole. Jo, tak môžete si všimnúť krásnej načítacej animácie. Dobre, nemôžete, lebo je tu svetlo jak hovado. No, zastrel som, je to hádam o niečo lepšie. Kamo, tá klávesnica je jak zasvinená, to som si vôbec nevšimol, ty vole. Takže klasicky, každá klávesa má svoje klasické podsvietenie, takže čo som to kurňa zasa vymyslel za vetu. Každá klávesa má svoju ledku, ktorej farba sa nedá zmeniť. Takže tu máte vlastne červené, oranžové, žlté, či žlté, zelené, modré a fialové, proste také klasické RGBčko. S tým, že tu máte niekoľko modov, ktoré si môžete meniť tutok podľa tzv. Light modu 1, 2, 3. Ja som to už ukazoval dávnejšie, že koľko je tu tých modov. Sem tam sa vám pri modoch, ako je trebárs, toto nie je úplne on, jo, takto vyzerá tá načítacia animácia, ale pri móde ja teraz rozmýšľam, že kde sú módy tohto typu. Jo. Pri modoch ako je toto, sa vám občas stane, že vy síce takto klávesnicu stlačíte, ale tie klávesy sa začnú zasviecovať až odniekaďal tadiaľto a potom prechádzajú tu, hej, čiže trošku to osvetlenie ako glitchuje, ale oficiálne, ako povedzme si úprimne, pokiaľ niekto z vás používa tento mod podsvietenia pri hraní alebo pri používaní klávesnice, patríte na psychiatriu. Takže klasicky sa to tu mení skrz klávesu FN, rovnako tak ako tu nám môžeme vidieť nejaké multimediálne klávesy, ktoré sú opäť iba cez FN. Tie sa žiaľ nedajú nejako si nabindovať k onemu. Ku klávesnici není žiaden program, ale to sa asi tak nejako si dá počítať, keďže tá klávesnica nie je nejako si moc majetkovo náročná. No a teraz sa dostávame k poslednej veci, čo si tu na klávesnici všimnete, okrem toho loga. Tuto tieto dva svetelné LED indikátory. No a vy si hovoríte, že čo je na tom zle, však numerickú časť klávesnice tu nemáme, tak jedno bude samozrejme pre caps lock, logicky, a to druhé bude pre winlock. Ani ho.
hovno. Ja neviem, akí imbecilovia navrhovali, aby to druhé tlačítko bolo pre scroll lock, ktorý som v živote nevidel, že by niekto niekedy použil. 90% ľudí ani nevie, v čom to vôbec je, ale winlock, ktorý využívate non-stop pri hraní, keď je to herná mechanická klávesnica, aby tu mal indikátor nejaký? Ne. Na čo ty vole asi? Fakt za toto by som tým navrhárom, alebo ktorý je za toto vôbec zodpovedný, by som mu takou pesťou dal normálne. Nerozumiem, akým spôsobom rozmýšľali. Bolo by to úplne v pohode, keby ten winlock sa treba zhasne a nesvieti vôbec po tom, čo ho vlastne máte aktívny alebo neaktívny, to už je proste vec názoru, ale ono tu vyslovene není nejaký, ani len nejaký náznak toho, že by tu bol nejaký si indikátor preto, aby ste zistili, či ten winlock máte zapnutý alebo nie. Samozrejme, winlock funkcia funguje úplne bez problémov. Jednoducho, keď máte zamknutú win klávesu, tak vám samozrejme nefunguje, čo už teraz neviem, že či ja mám, očividne mám, dobre. A samozrejme, keď je odomknutá, tak samozrejme klasicky funguje, akurát nemáte možnosť zbadať, či je odomknutý alebo zamknutý. Alebo zamknutá v respektíve. A jo, to je tak nejako si všetko. Klávesnica má svoju vlastnú pamäť, čož je fajn. Netýka sa to len podsvietenia, ale týka sa to aj tých daných kláves, ktoré máte zapnuté, ako je napríklad práve už spomínaný winlock. No a samozrejme, tu máte ešte samozrejme šipky na jas daného podsvietenia, ktorý ten jas sa neznižuje, ty vole. No ako rýchlo sa tu dá meniť, ale očividne pri modoch podsvietenia, keď tu nemáte konštantné posvietenie, tak sa tu jas znížiť nedá, čiže teda pekná halus. A ako vidíte, keď dosiahnete maximum, tak vám to takto začne krásne blikať. Takže to je taktiež fajn, to som akože nečakal, že tu sa niečo takéto pri tejto tu klávesnici objaví. Rozmýšľam, keď si tu znížim jas a no, nefunguje to tak. Dobre, nevadí, tak proste ďalšia nejaká si lobotomická nechápavosť, ktorú tu na konštruktéri vytvorili. Ale konec koncov táto klávesnica vôbec nie je zlá a pokiaľ chcete nejakú si dobrú mechanickú klávesnicu, respektíve funkčnú mechanickú klávesnicu, tak vám ju odporúčam. Dôvod, prečo moja stará krásna aula išla do dôchodku, tak je samozrejme ten, že ja som hrával Drakensang, ako ste všetci viete, a používal som v ňom Q7 nečakane a špeciálnu strelu som mal nastavenú na 4 a keď niekoľko hodín v kuse, denne po dobu minimálne 1 roka, alebo ako dlho som s tým hral, máte špeciálnu strelu na 4, čo znamená, že túto 4 non-stop takto dookola stále v kuse po dobu 1 roka stlačate, tak tá 4 vám počase odíde. No akože tá 4 funguje stále, akurát nevždy, čož je tak trochu k hovnu, keďže nefunguje vždy, takže to je dôvod, prečo som si kúpil teda novú klávesnicu. No jo, takže to je nejako si názor k tejto tu klávesnici. Ako hovorím, ja nie som nejaký si odborník a tú klávesnicu som sa ani nesnažil nejakým si spôsobom rozobrať, ale myslím si, že je to solidný kus klávesnice za pomerne, dajme tomu, priateľnú cenu, pretože 25 eur na mechaniku nie je zle, hoci teraz stojí nejakých 30 eur na Alze. Takže za mňa ako very good a uvidíme sa niekedy inokedy. Takže zatiaľ zdar.